Nemocnica s poliklinikou v Trebišove v spolupráci so zahraničným sponzorom pripravila pre svojich pacientov milé prekvapenie v podobe nových a moderných stolíkov. O nové stolíky sa postaral zahraničný investor, ktorý im takto pomohol už po druhýkrát. Nemocnici dodal 25 týchto stolíkov. Naša spoločnosť si uvedomuje svoju spoločenskú zodpovednosť zo svojho pôsobenia v meste Trebišov a z tohto dôvodu sme sa rozhodli podporiť takýmto spôsobom Trebišovskú nemocnicu. Začali sme túto spoluprácu minulý rok, tohto roku v nej pokračujeme a pokiaľ Blika bude fungovať v Trebišove, tak každý ďalší rok plánujeme vybaviť takýmto spôsobom jedno oddelenie. Vedenie nemocnice teší najmä to, že v súčasnej dobe, keď je financií naozaj málo, nájde sa niekto, kto nezištne poskytne pomoc. Ja by som sa chcel veľmi poďakovať firme Blika, ktorá má takéto široké bohatierské srdce, že i napriek tomu, že sú z iného štátu, z iného konca sveta, pomohli už druhýkrát. Nejdeme teraz brať finančný objem týchto prostriedkov, ktorí pre nemocnicu poskytli, ale o to, že pri požiadaní z ľudského hľadiska vyšli v ústrety nám a našim pacientom. Pobyt pacientov okrem toho, že poskytujeme zdravotnícke služby, je veľmi výrazne ovplyvniť aj komfort na oddelení. V súčasnosti máme týmito skrinkami vybavené 2 oddelenia. Pre personál nemocnice sú stolíky veľkým prínosom. Tie staré museli ručne prenášať a mali málo úložného priestoru. Tieto majú kolieska, sú priestranné, ľahko umývateľné a uzamykateľné. Zatiaľ slúžia pacientom na oddelení chirurgie a traumatológie. Sú dobre, sú prestranné, dá sa tam veľa vecí odložiť, oproti tým starým, čo boli, tak sa nedá porovnať. Veľmi som spokojná, celkom ináč vyzerá aj izba, čo sú tie nočné stolíky, ako boli tie staršie. Jedna z tých nevýhod je, že nemajú ešte toto, že by sme si okuliare, také menšie potreby, ináč vyhovuje v poriadku. Každé zlepšenie nejakého komfortu prispieva aj k lepšiemu liečeniu týchto pacientov, skorému uzdraveniu, lepšiemu prostrediu. Prínos týchto nových stolíkov jednoznačne sú priestorné, mobilné, uzatvárateľné, takže pre pacientov je to plus. Trebišovská nemocnica sa snaží pre svojich pacientov poskytovať čo najlepšiu starostlivosť. Aj keď stolíky nepatria medzi prístroje, ktoré zachraňujú pacientom život, v nemocnici sú veľkým prínosom. Komfort a starostlivosť o pacientov sú v Trebišovskej nemocnici prvoradé. Aj táto pozornosť im spríjemňuje pobyt v týchto priestoroch. Z Trebišova pre televíziu Zemplín Anna Činčárová.